Je tu ďalší diel série Galaxy Quadrants Yeti. Som na planéte Votan a začínam level číslo 13. Kryštále poprejdený, jeden modrý. Začínam tu, cieľ je tu. Teraz, ktorý kryštál si vziať? Keby som šiel týmto smerom, tak sa dostanem do cieľa, ale bez kryštálu. Takže po ceste musím ešte niekde zobrať kryštál. Dajme tomu, keby som chcel vziať tento. Šlo by to takto, takto, takto. Pôjdem pre kryštál, vrátim sa naspäť a môžem ísť sem. Takže kruž sa na súradnicu H5. Potom na H1. Na F1. Na F4. Zober modrý kryštál. Krsca na F1. A nakoniec na súradnicu D1. Skúška. Level číslo 13 je za nami. Čakáme na zobrazenie pohára. To dnes trvá nejako dlho. Level číslo 14. Dostan sa do cieľa. Cieľ je tu. Dobre, toto by mal byť teleport. Tak cieľ je tu. Ideme od konca, jedine sem, jedine sem, jedine sem, jedine teleportom, takže treba ísť do teleportu a potom to pôjde. Do teleportu sa dostanem buď takto, alebo takto, ideme tam cez D8, takže kľš. Sa na súradnicu D8. Sme tu hore. Kľažeme sa do teleportu na súradnicu A8. To by nás malo preniesť sem. Takže kľažeme sa na C4. Potom na F4. Potom na F8. Nakoniec na H8. Skúška. Použij maximálne 11 blokov. Cieľ je tu. Môžeme sa tam dostať z tohto teleportu. To nás prenesie sem. Nahor.
sem. Je to pomerne komplikované, či to bude tých 11 krokov. Takže ešte raz. Teleport, iná cesta nie je. Teleport. Do teleportu sa dostanem iba stadialto. Sem. Opäť jediná cesta. Opäť. V podstate jediná. Takže ideme na A4. Sme tu na C4. C2. Takže takto sme na C2. Teraz ako ďalej? Ako som sa dostal na E2 teraz? E2 je tu 2, E5. B5. B5 to je tu. B7. F7. F3. To je tu. No a nejako nám to nevychádza. Aha, teleport nám zostane sem. Takže vychádza to naopak presne. A skúška. Teleport a 11. blok cieľa. Tento raz sa ten pohár objavil rýchlo. Level číslo 16, použij maximálne 8 blokov. Máme tu dva druhy teleportov, cieľ je tu. Môžeme sa tam dostať jedine stadialto. To musíme ísť sem. Nahor. Teleport nás zostane odtadialto. Dá sa šmykať aj tak, že sa zastavíme v tom teleporte. Tak to by sme mohli ísť, ideme to vyskúšať. Koš sa na súradnicu do 6. Vyskúšame najskôr toto, či ide. Dobre, ide to. Takže sem sa dostaneme, kde ďalej? Iba sem a tu mi nepomôže. Takže musíme to najskôr premyslieť. Ešte raz. Takže cieľ je tu. A do toho cieľa sa dostaneme jedine stadialto. Sem sa dostaneme takto. Dostaneme sem.
táto cesta je jediná. Tuto je nebezpečné, tam by sme zamrzli. Takže táto cesta je jednoznačná. Aj táto je jednoznačná. Len ako sa dostať na A7. Keď tento teleport ma prenesie sem. No to mi moc nepomôže. Tu. Len ako sa dostať sem. Aha, môžeme to skúsiť opačným smerom ten teleport použiť. Ísť najskôr hore, potom na B8 do teleportu. Teleport nás prinesie sem. Takže vyzerá to tak, že tie zelené vôbec sa nepoužijeme. Takže súradnica F8. Potom koš na súradnicu B8. Ideme na B2 do teleportu. Sme v teleporte. Dostaneme sa na E7. Z E7 pôjdeme na A7. A sedmičky pôjdeme tu nadol do A1. Sme tu a F1. A posledné F4. Skúška. Level číslo 16 je za nami. Nový hrdina. Pohár. Level číslo 17. Kryštále poprejdený, jedenkrát červený. Takže cieľ je celkom blízko, len ako sa k nemu dostať. Musíme tento kryštál získať. Ak chceme použiť tento teleport, tak treba tu mať zelený kryštál. Tak. Tento kryštál môžeme získať, že pôjdeme tu. Teleport nebude fungovať, takže dúfam, že sa bude dať presunúť sem. A múdry kryštál je tu. Takže vrátime sa s ním, použijeme to, dostaneme sa sem. No ešte sa treba dostať k tomuto modrému kryštálu. Tu môžeme ísť sem. Zoberieme modrý kryštál a potom už len do cieľa nejako sa dostať. Teleportujeme sa naspäť, takto. Dobre, mohlo by to ísť, takže plán je ísť naskôr na súradnicu B4. Som tu na súradnicu F4. Dúfam, že to bude fungovať takto ten začiatok. Vyskúšame si to. Dobre, vrátime sa späť na B4.
už, a zoberieme najskôr ten zelený kryštál. Použijeme jeden zelený kryštál, keď sa ešte predtým vrátime na B4. Počka, toto mám nejako zle. Takže najskôr teda pôjdem na B4, presuniem sa na F4 a tam beriem ten kryštál. Na F4. Potom sa vrátim späť. Použijeme zelený kryštál. To nás teleportne sem. Teraz pôjdeme na E8. Sme tu. Kložeme na E3. Sme na E3. Kložeme na A3. Kložeme na A3. Jaj. Len ja potrebujem červený kryštál, ten modrý ani nemôžem zobrať. Na to som nemyslel. Takže kde som? Kložem na E3. To až potom. Najskôr ešte musím ísť pre ten červený kryštál. Takže keď som na E8, potom na E3, ideme najskôr pre červený kryštál. Kloš na súradnicu C3. Na C3 zoberieme červený kryštál. Kložeme naspäť na E3. Potom na H3. Alebo H3. Tu, teleportuje nás to sem na D7. No a potom z D7 už na D1. Tak. Zistíme, či nemám niekde chybu. Ideme pre červený kryštál. Vrátime sa naspäť. Použijeme modrý teleport. A už ísť iba do cieľa. Kryštál červený mám. Level 17 je za nami. Level 18. Použij maximálne 9 blokov. Cieľ je v rohu. Takže ideme tou metódou, že od cieľa iba takto. To znamená, že sa musím dostať do zeleného teleportu. To je sem. Červený. Žltý. Takže najskôr žltý teleport. Ako som si to dobre zapamätal, sa dostať do žltého teleportu. Takže na D1 pôjdeme. Potom na D3. 9 blokov. To je obmedzenie. Uvidíme, či tu nemám nejaké dlhé. Som tu. Idem na B3. Som na B3, teleportne ma to sem, F4. H4, červený teleport. Ten ma dostane sem, presunieme sa na zelený, čiže na B5. Zeleného ideme na E8.
nas E8 do cijela A8. Takže presne 9 blokov. Podmienku sme splnili. Pravdepodobne to bude dobré. Takže žltý teleport. Červený teleport. Z červeného do zeleného. No a do zeleného do cieľa. Level číslo 19. Kryštále poprejdený, jeden modrý. Ten modrý kryštál je buď tu, alebo tu. Cieľ je tu. Tak môžeme hneď zobrať modrý, pretože inak nemôžem ísť. A teraz ako sa dostať sem do cieľa. Je nutné použiť červený teleport. Na fungovanie červeného teleportu však potrebujeme tento diamant. Ako sa k nemu dostaneme? Modrý kryštál má na konci zostať. Áno, jeden modrý má zostať. Ale jeden modrý musíme aj použiť, takže z týchto dvoch nám jeden zostane. Teleportneme sa sem. Teleportujeme sa sem. A čo potom ďalej? Zoberieme si červený. Tak a vrátiť sa späť do červeného. A to sa nám podarí iba spätným teleportom. No, bude to trocha komplikované, ale až nepríliš. Takže naskôr ideme pre tento modrý diamant. Zoberieme ho. Stále hovorím diamant, ale oficiálny názov je kryštál. Potom súradnica G1. G1. Zober modrý kryštál. Takže máme už obi dva. Ideme do teleportu na G3. Tam musíme použiť jeden modrý kryštál. Tým sa dostaneme sem. Potrebujeme červený, tak ideme na E8. Zoberieme červený kryštál. A teraz sa dostať naspäť. Takže ideme späť na C8. Kľúč na súradnicu C8. Sme na C8, a teleportne sem. Ideme na G1. Sme na G1, stále ideme na D1. Jednotky na A1. Z A1 na A3. Tam použijeme červený kryštál. To nás teleportne sem a kloš na A6. Vyskúšať, či som neurobil niekde chybu. Hneď na začiatku. Ok, mám prvý príkaz. A1, nie, to je D1. Tak, teraz použijeme modrý kryštál.
ideme pre červený. Vraciame sa späť. Presúvame sa k červenému teleportu. Tam to použijeme. A už len do cieľa. Čakáme na pohár. 20. level, ktorý pravdepodobne bude nasledovať, si necháme na budúce video, možno aj s bonusovými levelmi.